potom to na 3 týždne a potom je na ten týždeň čekajú. A to ide aj Rusina na čo, už nie? No. A ja by som chcel, ale na oni. Na tú opäť kategóriu. Je aj taká? Mala by byť, že vraj. Ale musím sa naučiť plávať lepšie. To je viacej. Moje tam plávať myslíš? Je tam myslíš? Však minulý rok vlastne bolo tak v tej rieke, či čo to hovorili. Už je pustená registrácia a tento rok bude Čech. Či je zima, keď si stávaš vestu? Ja. Pustí čerešný. Máme aj uhničky, nie? Líta to. Dneska není sila v nohách, ale v rukách. Láco, peniaze musíš dať. Čo to je? Lepačky na prany. Pičovi. Trička, fajfejkové. To je rýchlo. Budem predávať 20 eur, kým po 5 eur. Kúpili by ste to, nie? No a? No? Keď ti dobre spravíš, Láco, doberiem si na skúšku do Nemecka 10 kusov. Prepač. Však ty si mal. A ja som len mal 2 kusky. A potom mám určite ale 5, 10. Ty. No pekne. Môžem takto zgrať? No môžem. No dneska, keď neprestane odívať, tak to dobí. Dneska mi to sedia. Aký zastýniš kúpať tú chrabinu? Ja mám všetko. Aj ty to pozeráš, aj Pepa to pozrie. Ona, že už má deti. Hovorí, má to si nie svojich vajec. Ale že hlavne, že ich ľúbi. Je ono. To hovorí, máš u mňa obdiv. Ťa nakúľa